Čaute, dnes som sa vybral pozrieť do bývalého závodu Sandvik. Prichádzam presne tým istým miestom, ako som prišiel pred 5 rokmi. Teraz sa nachádza predo mňou tá najväčšia a najnovšia budova. Ináč tento Sandvik bol postavený v roku 1895 a do erbu dali šesťcípu družicu, ktorá pochádza z Gerambovskej Banskej únie. Ťažili sa tu drahé kovy v nedalekých baniach a hlavne striebro a z toho sa tu začal vyrábať strieborný príbor. Vidím, že za 5 rokov sa tu toho dosť zmenilo. Všetky dvere na budovách sú pootvárané krížom krážom, tak ja si chcem prejsť hlavne miesta, tie, kde som pred 5 rokmi nebol, takže začnem touto budovou. Sú nejaké nádrže. Tam hore na okne sú nejaké nádoby, podľa mňa v tom bude nejaká chémia, je tam nejaký prášok. Aj toto tak smrdí, tak chemicky. Myslím si, že vandáli sa tu celkom dosť vyblbli. V tejto časti som nebol vtedy, tak ma toto celkom zaujíma. Toto kreslo nemá chybu. To je takáto nástenka. Už sa tu niektorí popodpisovali. Ja som tu bol v 21. Nikdy som sa nepodpísal. Smrdí to tu takým olejom, takou naftou. Tu sa dá ísť aj dole. Skúsim za chvíľku. Sa pozriem najprv na tieto nádrže. Tie schody sú už není moc v dobrom stave. Zvonku to pôsobí taká klasická garáž. A nakoniec tu je aj nejaké takéto podzemie. Kokže, aký chlad tu je zrazu. Zas po tých rozpadnutých schodoch hore. Ešte tu je taká malá miestnosť. Chemické laboratórium. No ale smrdí tu riadne chémia nejaká. Ty vole, dúfam, že sa neotrávim. Všetko vysypané. Dobre, tak z tejto budovy to je vše. A pokračujem ďalej do útrob Sandviku. Takže jednu budovu som videl najvyššie, čo som tedy nevidel. Čo sme sa vtedy do nej nedostali, lebo bola zamknutá. V tom 21. to bolo trošku iné, aj ako je to teraz. Teraz v podstate sa sem človek príde viac menej len tak prejsť. Ale je to tu stále zaujímavé, ako to bolo aj predtým. V tomto videu vám ukážem hlavne tie najzaujímavejšie časti. A hlavne tie časti, asi kde som ja nebol. A trošku vám to rozpoviem, kadiaľ sa dalo kedysi ísť a kadiaľ sa nedalo kedysi ísť. A v tejto výškovej budove, čo si pamätám, tak najzaujímavejšia bola tá, neviem, že to bola nejaká údržba. Toto je tá časť ofisová a ešte hore sa ide v tom schodisku, ale ja ešte najprv idem do haly. Že táto hala, tam vzadu už je prepadnutá strecha, tak ako bola aj pred 5 rokmi. Vchádzam sem do tej office časti, neviem, či to aj jedálne náhodou nebola. Továreň Sandvik. Neskôr začala potom vyrábať ešte aj príbory z tzv. Alpaky, lebo tie strieborné príbory proste boli príliš drahé pre obyčajných ľudí. Tak začali vyrábať lacnejšie príbory a myslím, že tie príbory máme všetci doma. Alebo väčšina z nás. Tiesnenie hrdla, pritlačný nosník. Už neskôr sa tu začali vyrábať, tuším, nejaké autodiely a to tu pravdepodobne budú z toho výkresy. No a nie len autodiely, ale aj takéto ako
na paletové vozíky. Toto je nejaký prototyp tu momentálne. Môžeme to zverejniť, keď je to prototyp? Takéto závody mám rád, je to také epické. Je tu ešte dosť toho pôvodného vybavenia a to sa začne časom rozpadať. Je to krásne vidno, ako ten zub času pôsobí na veci. 23 toto malo aj mreže. Čo tu mohlo byť? Dúfam, že tu nájdem aj nejaké pozostatky po tých príboroch, aspoň nejaké letáky alebo niečo. Tu je tiež nejaké schodisko zadné. Ideme po schodu hore. Kokšo, táto časť je o niečo dlhšia. A toto vyzerá na jedáleň. Jasné. Je kuchyňa. A to bola jedáleň. A v jedálni by sa mohol nachádzať nejaký príbor. Ale s strieborným príborom asi nejedávali zamestnanci. Tí podľa mňa dali ešte ten lacnejší. Ten hliník. Nevravím. Totálne lacný príbor. Toto vyzerá, že tiež v horšom stave ako bolo. Kokšia, ja sa dívam, že čo to je? Pisovár zavesený na vešiaku. Ľudia sú zvieratá, fakt. Niektorí. Ďalšie kancelárie. Dneska tých kancelárií ešte bude. A najviac sa teším na časti, v ktorých som nebol. A ja si pamätám, že tu boli také katalógy ešte s tými príbormi, aj s takými čajníkmi a s kadečím. A či toto ešte bude? No a tu je výrobná časť. Že je tu nejaký prívod niečo, jednotka, dvojka, je štvorka, neviem, kde trojku nechali. Čo sa v týchto častiach robil? Prepoistný kolík. Rekonštrukcia. Tu si niekto kreslil cestu. Babiš, ten ti ma jebol na moste. Zvárací postup z výrobcu. No, a ja som si myslel, že toto bolo nejaká časť na zváranie. To tak pôsobí hlavne tieto plachty, keď sú tu. Aby to vlastne nefrkalo tam, kde nemalo. V tejto výrobnej časti sa nachádza vlastne tá zaujímavá údrka. Neviem, či som ho momentálne zahliadol. Dobre, tak za chvíľku. Kalendár z roku 88, 1990. Takže tu boli nejaké dielne. Napríklad elektrikárska dielňa. No a mám pocit, že toto bola tá údržba. Sa pozrite na to. V podstate to sú vzadu okná a sú oblepené kadejakými plagátmi, aby ich tu nebolo vidieť. Sú tu kadejaké veci. Ale mám pocit, že tu už dosť toho chýba. No sa mi zdá, že tu boli aj nejaké monitory, také maľučké. A tie tu už nevidím. Takže to chodívate na huby, môžete ísť sem. S týmto plne súhlasím. By ma zaujímalo, kde skončili všetky tie stroje. Či šli do šrotu, alebo sa to len presunulo niekde, kde to v podstate možno funguje doteraz. A ďalšie poschodie. A ešte mám dve. Takto prechádzala aj výroba. Cez takéto tunely ako keby z poschodia na poschodie. Že by sa tu balili výrobky. Neskôr sa tu naozaj vyrobali tie filtre. Sandrik filter. Niekto mi to rozprestrel, červený koberec. Ďakujem. Ešte tu je taký skladík. No a tu sú nejaké tesnenia. Nejaké papierové. Toto
To vyzerá tiež na nejakú kanceláriu. Táto stará továreň je veru veľmi zaujímavá. Ešte 2 poschodia. Predpovrchová úprava. Na toto sa pravdepodobne vešali výrobky. A potom sa to asi strčilo sem. Až teraz som si všimol, jaká to je tenká podlaha. Dáme si ešte taký pohľad smerom von. Kvetináči sa už usídlila trošku iná rastlina. Dobre, tak z tejto výškovej budovy to je všetko. A teraz sa idem presunúť do tej starej časti Sandriku. Pozitívne je na tomto, že keď som sem prišiel v podstate po 5 rokoch, že už sa nebudem musieť tak komplikovane pohybovať v tom závode, nie po rebríkoch a podobne, lebo už je všetko križom krážom pootvárané. Tu bolo tiež zavreté a to odtiaľ už aj tie dvere zmizli. Túto budovu si nepamätám, že či bola otvorená alebo nie. Aj na tejto budove boli otvorené len jedny dvere, cez ktoré som dneska vošiel a vyšiel. Toto tiež to bolo, všetko to bolo pozatvárané. Na tomto rohu sa nám vtedy stala vtipná príhoda. Tu sme zostali stáť, začal som si niečo vyťahovať z rúbsaku a zrazu hen tam niečo vybehol. A my v tom len tak, že hneď panika, únik, preč, utek a to bola srnka. Tedy toto bolo trošku iná atmosféra, teraz je to fakt človek len ako keby na prechádzke. Tuto bola bránka, pri nej sme sa zastavili a sme rozmýšľali, že či máme pokračovať ďalej alebo nie. Aj toto všetko to bolo pozatvárané. Ako tá príroda si to berie späť, som tu 5 rokov neskôr, tak vyzerá to horšie, ako to vyzeralo. Ešte aj odtiaľto sme vychádzali raz, čo sme sa boli len tak nakúknuť. My sme to vtedy všetko brali takto poza. Aha, tu som bol. Sa nič nezmenilo. Akurát, že vtedy tieto dvere boli zavreté a my sme išli taďot. My sme to vlastne celý ten závod vtedy brali z opačnej strany poza. Presne, to sem ten stolček. Taďal sme šli. Prišli sme na toto miesto, k tomuto kontajneru. Neviem, či vtedy nebol aj plnší. A sme vykúkali, že odkiaľ vybehne pes. Mali sme rešpekt. No a do tejto časti, to je vlastne tá stará časť, najstaršia, tak do nej sme prišli tým prechodom. Teraz už aj dole je brána otvorená. Toto bolo všetko pozatvárané. Toto bolo tuším len zahlbené doskami. A toto bolo to schodisko, po ktorom sme išli. A cez tieto dvere. Koľko za tie dvere sú riadne dokrývené pre Boha. No, presne taďalto. Je cez tento prechod. Veru, tento závod nechal vo mne riadne epický pocit.
Ešte si pamätám, tak tu boli ešte nejaké miesta pozamykané. Napríklad tento, to bol nejaký sklad. A to bolo zamknuté. Takže toto bolo kedysika zamknuté. Keby sa aspoň tu nachádza nejaký ten príbor. To sú prázdne krabičky. Škoda. Prázdne krabičky, ty kokšo. Neviem, či v nej niekedy niečo bolo v tých krabičkách, aby to všetko ukradli. Ten, kto vylomil tie dvere, ten asi vie, že či tu niečo bolo, alebo nie. Staré kumpy, tlačiarne. A tieto dvere boli tiež zamknuté kedysika. Sedem, a toto tiež čosíka chýba. To bol taký válov, ako keby na brúsku, alebo aj brúska tu sa mňa, že bolo, alebo také niečo. To čo tu nie je. To bol taký sklad. Sem sa dalo vojsť iba po tých točených schodoch, to je vlastne cez povalu. A kopec netopierov bol hore. Sú ešte takto nejaké obrázky. Toto je tiež fotka z tej výškovej budovy. Toto je tá linka. Tu je vidieť, ako išli tie výrobky na tých háčikoch. A to sú tiež pozostatky tých obalov po tom príbore. A tu ešte jedna fotka. A sa mi zdá, že sa tu začali aj takéto kanistre vyrábať. Že filtre, kanistre, tesnenia. Ľudia vidím, že trhali aj tie krabice a snažili sa to otvoriť. Teraz v podstate idem po svojich stopách. Kedysi, čo sme tu boli. Vlastne tadiaľto. Na týchto petkách boli sústruhy podľa mňa. Alebo niečo podobné. A takto keď som sa otočil, tu isto bol nápis hore nejaký. Je červený, tuším, tuto, kde si. Ešte tu nie je. No a potom sme šli tadiaľto. A hen tam do rohu. Tam sa dalo pokračovať. No, presne tady sme prišli cez toto okienko sem. A aj tie druhé dvere boli tiež otvorené. No, tu už niekto vybral okno. Čo vybral okno? Niekto vykopol dvere. Bože, tí ľudia sú blázni. Neviem, že na to okno je otvorené. V tejto časti sme tiež neboli. Vtedy všetko ešte pozamykané. Žiadosť o výpoveď. V 84. Dôvod výpovedi. Slabé finančné prostriedky, ktoré mi nestačia vyživiť moju rodinu. Žiadal som vás o poskytnutie práce mojej manželky, ktorá by mohla aspoň vypomáhať. Preto vás žiadam, aby ste mojej žiadosti vyhovorili. Že tu bola kancelária, asi personálne. Za túto prepážku sa asi nikto nemohol len tak dostať. Bola nejaká tlačiareň, kopírka, všetko. Bola nejaká dokumentácia. Čo bolo v tej dokumentácii, netuším. Servisné materiálové zmluvy. A zložky asi o zamestnancoch. Pravdepodobne. Ak si dobre pamätám, toto by malo viesť do nejakej chodby. No a to boli tie kancelárie, tie kokšo. Tieto dvere, to bolo zamknuté, tuším. Jasné. Ty vole. Aj tieto dvere, toto bolo tiež pozamýkané všetko. Áno, presne, tady o to sme prišli po streche. Pamätám, tady odnetiaľ sme vylezli po tej konštrukcii, tady o to sem. Toto všetko to bolo pozatvárané, tieto kancele. Toto ide o skladu, čo je tam pod tou obou strechou. A vtedy to už bolo vo veľmi zlom stave, teraz je to už nepriechodné. Myslím, že tam sme našli aj nejakú vkladnú knižku. Ma hlavne najviac zaujímajú tie časti, ktoré som nebol. Dobre, to tu rozchniebali, ty vole. Kancel, ty kokšo. Bola nejaká zasadačka. Tabuľa, ktorá sa dala elegantne skryť. Ďalšia miestnosť, ďalší kanclík. Už vyzerá, že sa strecha úplne prepadla, respektíve strop. Áno, ale pretože hore je svetlík. A je to otvorené. To sme sa v tom 2021 dívali na túto budovu, že prečo sú všetky svetlíky na streche pootvárané. Že to asi nebude mať dobrý efekt. Tak nemalo.
Dobre, vrátil som sa z piatky tým rozbitým dverám, to sú tie kancelárie. Pokiaľ viem, tak boli všetky pozatvárané tie dvere, uvidíme, koľko bude otvorených. Tieto dvere boli tiež zatvorené. Vchádzam do nejakého kancela ďalšieho. Kancel tu bude asi celkom dosť. A z nejaká dokumentácia, čo napríklad, že kryt sa sieho hrdla. Čo si pamätám, tak tu bola ešte taká recepcia, ako keby, kde bol ten taký celozávodný rozhlas. Tieto dvere tiež niekto vykopol aj s rámom. Bývame na zámku. Ty vole. Koľko všetko to tu je pootvárané. Kancelária za kanceláriou. Príručný archív od štátu. Monitor rozbitý. Druhý rozbitý. Tu zase nejaký archív. Kancelária na kancelárii, ty kokos. My sme kedyska vyliezli tadiaľto po tej konštrukcii hore, ale sme nazierali cez okna a teraz sa neštítia nič. Kopačka, dvere otvorené a vyriešené. Urbex, nezanechaj nič, len stopy. Všetko vykopnuté. Dokonca aj tam bolo jedno miesto, kde si to nacvičovali. Na jednej stene. Som tam videl utlačky od topánok. Všetko dokorano pootvárané. A to mi príde toto ináč, že to bolo také asi také darčekové. Sandrik riad. Dobre, rozhodol som sa ísť najprv sem dole. Dvere sú otvorené. Tam oproti to je tiež otvorené. Ďalší kancel. A z milión fasciklov. Z 1988. Tu sú už aj tie veci také krajšie, modernejšie. Sandrik, národný podnik. Generácie odborníkov svojou zručnosťou, precíznou prácou, citom pre krásu a umeleckosť urobili meno v Sandriku. Urobili veru, no. Mali tu aj školu, stredné odborné učilište, ktoré je tam vzadu, kde mali aj takých umeleckých remeselníkov. Dobrý odkaz. Prosím vás, keď už prídete navštíviť Sandrik, tak to tu neničte, ani nič nekradnite. A toto by mohlo vyzerať už možno aj na nejakého riaditeľa, že tu bol. Alebo nejaká účtovníčka, alebo niečo. Chcem sa pozrieť cez okno, aby som sa vôbec zorientoval, že kde som. Takže tam je vchod. Škoda, že to tu porozhádzovali. To je nejaká kuchynka. Dobre, tak ja idem ako keby z piatky. No a toto bola ešte tá pekná časť. Si dobre pamätám. Telefónna ústredňa. A všade namazané kľúčky, vlastne to vazelín. Niekto tým chcel akože odradiť niekoho? Telefónna ústredňa. Neboli toto také nástenné hodiny také veľké? Som to najprv sem. Áno, tu sú tie telefóny. Toto bola haluška tiež dobrá. No, 1 000 000 telefónov. Asi z celého Sandriku. Neviem, či sa chystali inovovať, alebo čo. Prečo ich takto všetky pobrali, do krabíc ich nahádzali. Ale je tu 1 000 000 telefónov. A to bola tá hlavná rozvodňa. A na zemi som našiel nejaké príbory. Ale všetko je tak zahrdzané. Nie sú to Sandriky. A toto tiež nemá chybu. S Ruskom až na veky.
Ja sa to keď dám do videa, tak ma tu zažere polovica ľudí. Tu je milión výkresov. Idem sem a idem na koniec chodby. Koľko sa toto pôsobí trošku tak rôzo strašne. Jasné, toto je tá stará dielňa. Tu sa kedyska dávali blinkačky, nie? Alebo ako to povedať. Tu bol ten starý trezor. Spodok už tam chýba. Zajímalo, že koľky sa ho snažili otvoriť. Nikomu sa to nepodarilo. A toto sú úplne tie staré, pôvodné dielne. Je to tu viacej porozhadzované, ale však tu nebolo čo ukradnúť aj tak. Veľmi stará dielňa. A tu niekto za tými skriňami mal tuším nejakú zašívareň, ak si dobre pamätám. Skriňa. A tu stolička zašívareň. Mra, ešte som tu videl jednu takú zaujímavú vec. Na opačnej strane je tu taký sklad. No dokonca asi aj nejaké zabezpečovacie zariadenie. Tento sklad možno, že bol tak viac dôležitý. Ale jednu vec, čo som si tu všimol, tak je tu na stene. A to je maľovaný sandrik. Toto je pecka. Sú ešte ďalšie nejaké také dokumenty. 30 rokov LM. Sú fotografie za jednotu robotníckej triedy. Za jednotu našich národov a národností. Toto boli kedysi brigády, keď sa hromadne chodilo na zemiaky. Ešte my zo základnej školy sme chodívali také brigády. Vracam sa z piatky po týchto schodoch. Hore ku tým kanceláriám. Dobre, tak som pri tých kanceláriách a teraz idem sem hore. A toto ide na tú povahu, ty kokos. Toto si pamätám, no. Toto sú všetko tie formy na výrobu. A nevidno, tu bolo kopec netopierov. Vtedy potom toho nabehali kolom dokola a z tohto povalu sme sa dostávali do jednotlivých častí. Je takáto väčšia miestnosť. Je tiež také podkrovičko. A toto mi tiež čo si pripomína. Neviem, či som tady o to nezlezal kedysi. Aby sme si toto pozreli. To bolo trošku viacej úsilia. Padám dole. Tu je nejaká kotolňa bola. Takto schodisko. A tu sa dá vojsť do haly. Nejaký technický úsek bol, výrobný úsek. Tak tu sa schodisko trošku prepadlo. Tak tu je nejaká labuška, kámo. Ty kokos. Jodid draselný. Bezpečne v chemických laboratóriách. Neviem, či tu je teraz bezpečne. Ja dúfam, že sú tu nejaké jedy. No, v tomto bude nejaká žieravina. Je to nejaký prášok. Čo to je? Normanol. Keďže to je v skle, určite to nejdem rozbíjať. Tu je toho kapánok viac.
idem radšej preč odtiaľto. Dobre, tak vyšiel som po tom rozpadnutom schledisku. Dole je celé prepadnuté a ešte vyzerá, že to nad ním, že sa aj to má za chvíľu prepadnúť. Dávajte si bacha. No tak to hneď správa. Nejaké skrine s dokumentami, kokos, je tu toľko tých kancelárií. Sa asi už rozkrádali aj profily. To je akože do kolečka dokola toto. Dobre, pravo, všetko bolo. Teraz idem sem. Ďalší kancel. A tu má niekto na záľubu si stavať takéto domčeky. Toto vyzerá, že je nejaký kostol. Alebo kaplnka. To je ďalšie niečo také. Na zemi niečo vyplznuté, zabité. Zás dole po tých šialených schodoch. To je už tiež diera. Kokos, vydržte ešte. Ty vole, na takúto k***u sa mám postaviť. Jebá to. Takže teraz chádzam do tej veľkej dielne. Sa pravdepodobne nič nezmenilo, ani sa nemalo čo. Je toto zhruba to isté, ako toto bolo. Dobre, tak ja si myslím, že z tejto veľkej budovy najväčšej v podstate, no teda skoro najväčšej, v podstate bude všetko. A zostáva mi jen tá časť. Je výhoda, že toto už je všetko pootvárané, že človek nemusí ísť nejak komplikovane sa vracať, ako my kedysi. Ani sem sa nedá vejsť. Dlhá hala. Však toto si nepamätám. Takže to sme tiež neboli. Tu sme prebiehali s takou malou dušičkou, že či tam naozaj už ten strážnik není, alebo náhodou pes. Tentokrát už tam ten strážnik naozaj nie. No toto bolo tiež zamknuté. Všetko. Aha, takéto staré dielne mám rád. Kokos, to je plná hauška, ty kokos. Rozvodňa stále ide. Takže aké toto je vychodené. Ďalšia veľká hala. Slušná kopa z tej steny už opadla. Že by to hrozilo samozrútenie.
No a tuto máme vlastne po tejto ľavej strane na konci, tak to bolo to stredné odborné učilište, kde si vychovávali tých umeleckých remeselníkov. Takých tých zlatníkov a takých tých rytcov a len takých. Neviem, či sa dá v dnešnej dobe nájsť takéto učilište. Že to bola obrovská škoda podľa mňa, že to skončilo. Ja si myslím, že som preskúmal všetko, čo som chcel. Videl som nové časti tohto závodu. Ak sa ti video páčilo, zanechaj like, prípadne odber a dám sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.